Dnes vám řeknu, že Češi potřebují humanitární pomoc. Včera se na mě obrátil další člověk, obyvatel Prahy 1, protože ztratil bydlení a stal se z něho bezdomovec. Jedná se o člověka v invalidním důchodu s trvalými zdravotními následky. Až dosud platil nájemné 13 000 korun měsíčně za 30 metrů čtverečních, 2,5 tisíce korun měsíčně, voda a elektřina. Počítali si i na pronájem ledničky, smlouva na dobu určitou. Teď mu pronajímatel dal okamžitou výpověď, protože nabírá Ukrajince, kteří mu zaplatí víc. Spousta českých lidí se nyní ocitá na dlažbě a budou z nich bezdomovci. S pánem jsem včera po telefonu prošel celou Prahu. Na radnici Prahy 1 mu vystavili potvrzení, že nesplňuje nárok na sociální bydlení a na magistrátu mu zatím taky nepomohli. Ve čtvrtek se má vystěhovat, kam tohle zajde. Jak můžete pomáhat cizím, když nepomůžete vlastním? Na ulici pána nenecháme. Vyhlašuje poptávku po bydlení pro Čecha, který se v důsledku války na Ukrajině stal bezdomovcem. Zatím ještě nezapáchá, nebydlí na ulici, vystěhovat se musí ve čtvrtek. Posílejte mi do zpráv tipy, kde by pán mohl bydlet. Češi, Moravané, Slezané, Slováci, Poláci, Romové, tohle je naše země, patří našim lidem a musíme si pomáhat. Jeden jediný občan naší země nesmí skončit na ulici kvůli válce na Ukrajině. Řekněte to těm, kteří posílají peníze na Ukrajinu, ale utrpení vlastních spolučanů nevnímají. Obracejte se na mě všichni celá republiky, kdo přijdete o bydlení. Pomáhejme si, sdílej to dál. Takže, tu jsme se dohodli s pánem poslancem, že on toto navrhne Borisovi Kolárovi. No minimálne poviem, že takýto návrh je od pána Vaskyho. Takéto návrh je. Má záujem sa stať. No, že povedz, že tu vydá nejak, správa sa tu nejaká agencia, vydá dlhopisy, tieto dlhopisy zobrať. Počkaj, že to ja poviem tak, že pán Vasky má nejaký návrh na byty a že teda nech sa spolu stretnete, lebo ja do tohto nechcem. Ja? Tak dobre, takže stretnúť sa chceme to, tak vy na financovanie. Stretnúť, no. Nie, ja. Ja aj dobre, takže vy mu to nebude vysvetľovať. Nie. Dobre, nie. Tak to sa tak dobre, tak uvidíme. Tak si potom ešte zavoláme telefónom a dáte mi potom feedback, že čo hovorí. Že Sradavaského, tak v poriadku, Sradavaského. Tak, dobre, tak sme dohodnutí s pánom poslancom. Ďaká. No idem zavolať pánovi poslancovi Žiakovi, či už Borisičkovi, Koláčičkovi, či už odovzdal môj odkaz. No. Pán poslancom. Tak, Churchill povedal, pesimista vidí v každej príležitosti ťažkosti a optimista v každej ťažkosti vidí príležitosti. A teraz prišla na nás, my tu máme obrovskú príležitosť urobiť niečo, čo sa nedalo urobiť. V minulosti, však viete, keď pán Kolár sľuboval 20 000 bytov postaviť, lenže on narazil na čo? Financovanie, ako financovanie zahraničných investorov a toto a tamto a proste. Však vy viete to lepšie než ja. No a teraz sa postavil nejakých 40 bytov tam postavil a išiel tam veľké halorovy okolo toho. No ale o čo tu ide? Teraz, keď sme v núdzovej situácii, teraz, keď vidíme, potrebujeme ubytovať týchto utečencov, tu my nemáme dosť bytov pre našich vlastných občanov, však tu je okolo 3000 detí je v detských domovoch, nie preto, že boli siroty, ale preto, že ich rodičia sú bezdomovci. Nemajú rodičia, tak oni sú bezdomovci a oni ich dali do detských domov. Takže tu my máme, my sami túto potrebujem byty. Máme vyriešené bytové otázky. A ešte to, takže tu, to sa zdá, toto máme ťažkosti. Nemáme ťažkosti, no. Na druhej strane máme veľké srdcia Slováci. Môžem povedať, že ľudia, ktorí bývajú v trojizbových bytoch, jednu izbu vyčlenujú pri týchto Ukrajincov. Áno, tak, ale takže môžem povedať, že my sme srdečný národ, aj keď to... Aj keď sme srdeční, ale my potrebujeme viacej bytov. Áno, samozrejme, to nespochybňujem. Len hovorím, že aj keď nemáme toho úplne veľa na rozdávanie, ale tak radi pomôžeme. Áno, pomáhame, lenže reálne tu toto nevyrieši. Áno. Tieto ťažkosti, čo máme. Ako to teraz vyriešiť? Teraz máme veľkú príležitosť a teraz preto aj sa s vami teraz rozprávam. Teraz je príležitosť z vás urobiť štátnika. A to tak, že budete robiť štátnické veci. Tak sa stajete štátnik. Nie, že sa budete učiť o štátnictve, ale že budete robiť. O čo tu ide? Vy teraz máte obrovskú príležitosť navrhnúť
veľmi jednoduché riešenie. Nech sa tu spraví štátna nejaká agentúra alebo čo. Tá štátna agentúra vydá dlhopisy. Na základe týchto dlhopisov Národná banka spraví emisiu euro a tie eurá sa použijú na spustenie bytovej výstavy. Ale spustenie bytovej výstavy nejako Kolár nabral 20 bytov, nie. Naše stavebníctvo v minulosti malo ročnú kapacitu okolo 75 000 bytových jednotiek, tak nejak. Myslíte za komunistov? Áno. Ale to musíte zase brať v kontexte v tom, že tam sa stávali tie nazvime králikárne, panelové domy, tam bola proste jedna veľká výrobňa panelov, táto to fungovalo. A už teraz nie je trend robiť panelové domy. Áno, ešte je to vylepšené. Totižto teraz, oni robili len tie panely, tam bolo okne. Na prvom poschodí niekto robil nejaké pohlavné aktivity a bolo to počúvať na 7. poschodí. Lenže teraz tu odtedy sú nové technológie. Teraz máte technológie, už nielen panely, už celé také, jak sa to volá, bunky. Nie je bunky, jak sa to nazýva? Je, čo myslíte, aj sú to sandvičová metóda, ale to robí skôr haly. Proste je to už kompletizované, napríklad kúpeľňa, kuchyňa, kompletizované. Tam už sú prípolky, elektrika, všetko, tak čo spravia? Oni to spravia, prevezú to na stavbu, tam to dajú montujú. A montujú. 1, 2, 3, 4. Víte, že ja si myslím, že práve že bytov je dosť. Nevýhoda je tá, že počkajte sekundu, byty skupujú hlavne tí majetnejší, kupujú ich ako investičné byty a tým pádom zvyšujú samozrejme cenu tých bytov do nepríčetná, až do nejakých hodnot a tie byty oni následne len prenajímajú. Že keby tie byty nehali pre ľudí, ktorí si chcú kúpiť byt a chcú sa osamostatniť, tak tých bytov by bolo dosť, len teraz máte ľudí, ktorí neboli také drahé za prvé. Teraz máte veľmi veľa ľudí, ktorí majú viacej peniazy a nakúpili 10-20 bytov a ja poznám kopec takých ľudí a následne tie byty už len prenajímajú. Ale oni poskupovali tie byty, lebo mali peniaze. To je jedna príčina, prečo tu nedostatok bytov, ale aj keby všetky tieto byty boli dané k dispozícii, stále nie je dosť, lebo tu asi, na poslednej štatistike, neviem, okolo 500-600 000 bytov treba postaviť, aby sme sa dostali na európsku úroveň. Takže tu aj tak... A môžeme do toho vstúpiť stále, musíme aj trošku zmeniť zmýšľanie ľudí, lebo je bežné v západnej Európe, že ľudia nevlastní ten byt, v ktorom bývajú. Že si takisto, že by ste boli v Amerike, tiež ľudia nevlastnia tú nehnuteľnosť, že väčšinou si prenajímajú tú nehnuteľnosť, alebo prenajímajú si nejaký ten rodinný dom. A u nás my, ale ja to zase spalujem, že my sme o to bohatší, o to majetnejší, lebo my máme základ tej nehnuteľnosti. A toto možno, že my sa chceme približiť tej západnej Európe s tým, ale tí ľudia tam nevlastne tej nehnuteľnosti. Dobre, to už tak, tieto detaily, to vlastne, nevlastne, to už je také druhoradé, ale prvoradé je spustiť bytovú výstavu na plné kapacity. No a tak keď komunisti s tým panelovou výstavou mali kapacitu 75 000 bytov ročne, no tak my teraz to už sú vlastne, celý byt je už tam hotový, ano. To sa poukladá jeden na druhého a prídu elektrikári, prídu elektriku, prídu inštalatéri, prípoja vodu, bum, a barak stojí. Však takto postavili v Číne nemocnicu za 10 dní, ano. Takže tu už sú také technológie, že to nebude problém minimálne tých 70 000 bytov ročne postaviť, to nebude problém. Problém je len s financovaním, že by nejaký investor zháňať a tak niečo. Ale tu teraz, v tejto kríze, my môžeme predať ten gordický uzol, jak som hovoril. Spraví sa nejaká štátna organizácia alebo nejaký tento. Ona vydá dlhopisy, tie dlhopisy zoberie Národná banka Slovenska a na tie dlhopisov spraví emisiu peniazy a ideme masívnou výstavbou bytov. Takže toto... Koľko by bolo nájomné takých bytov? Lebo zoberme si, takže, cena nájomného v Bratislave je, poviem príklad, že 500 eur za dvojizbový byt a cena nájomného za dvojizbový byt v Medzilhorciach je... Čiže toto práve je dobre, že teraz je kríza, to môžeme preťať. Áno, bez krízy tu bylo o to nájomné, teraz.
Tie byty majú minimálnu životnosť 100 alebo 200 rokov. Dajme tomu 100 rokov životnosť je. Však ja si pamätám, keď ja som sa narodil, sa stavali byty, ja mám 70 rokov, tie byty sú tam krásne, takže to není problém. Panelové byty? Nie, tie, aj tehlové, aj panelové byty. Panelové byty mali tak 84 rokov, 80 rokov. Takže tu je dlhová životnosť, to nie je príčina. Lebo teraz, čo vy myslíte asi, keby išiel človek do banky, ktorý zarába 400 eur, dajme to je rodina, ktorá má príjem 400 eur. Tak už hľadám nie 400 eur, však minimálne zdaje 650 eur. Dám taký extrémny príklad. Dáme to tak ráta je čistom 500. No. Takže čo? Tu bude sa platiť nájomné alebo splátka bytu percentuálne od príjmu. Teda tá rodina, ktorá má 400 eur mesačný príjem, tá by splácala 100 eur. To teraz nie je otázka. Ja som teraz ten diablov advokát. Ty si živnostníkom, ktorý nie... A máte taký živnostníkov, teraz ja samozrejme podporujem živnosť, ale máte živnostníkov, ktorí priznávajú minimálnu mzdu, ktorí majú úplne minimálne náklady, preto robia kvázi na čierno. A máme takých, akože povedzme si. No a tí dostanú tento byt za ten najnižšiu hodnotu. Ale pritom zarobia 2000 eur, jazdia na Audine, jazdia na BMWčkách, na drahých... No tak to už povie sa v Amerike, ako to riešia. Tu sa zdaňujú nie podľa toho, čo on dá do daňového priznania, ale na základe životného štýlu. Presne tak. Toto sa aj vám v Amerike robievalo, že prizná tam nejakú minimálnu mzdu a naraz býva vo vile. Musí elektriku tam platiť $1000 mesačne, má tam auto, má tam to, takže príde daňovák a pozrie, no tak keď vy splácate každý mesiac len za elektriku a kúrenie $1000, tu máte auta a toto, no tak viete čo, my myslíme, váš príjem je takýto a takéto dane budete platiť. Takže zdaňovanie podľa životného štýlu. Takže... Len to nie je objektívne ukazovateľné. Není, ale potom oni si rozmyslia, ale počkaj, raz si priznám, aby som mohol preukázať ten príjem, z ktorého platím elektriku, z ktorého platím benzín, z ktorého kupujem luxusné auta. Potom on sám, ak nechce, aby daňový úrad pre ňo vypočítal, on si to sám vypočíta. Pretože už vie, že mu prídu a zdania ho na základe životného štýlu. Takže oni dvakrát budú rozmýšľať, budem takéto veci robiť, čo robia Slováci, alebo nebudem robiť. Takže to by malo zmysel. To sa dá zdaňovanie základe životného štýlu. Takže potom on bude musieť priznať. No, takže to je jedna vec. Druhá vec je, že títo ľudia, ktorí zarábajú málo, tak budú platiť len 25%. Keď bude zarábať, rodina bude mať celkový príjem 1000 eur, no tak 250 eur. Takže tu my nebudeme robiť jak v banke, že musí mať takýto príjem, že hypotéka je taká a aby si to splatili za toľko. Nie, však keď to má 100 ročnú životnosť, on to môže splácať aj 100 rokov, teoreticky. No, prakticky to... Nemôže preniesť hypotéku na svojich... Áno, presne tak, presne tak. Ale môže, keby napríklad zomrel, tak tam sú ostatní, ktorí tam bývajú. Takže stále tam bude niekto bývať. No, je to nezodpovedné z vašej strany, lebo necháte vaše dlhy na vašich potomkov. No dobre, ale medzi tým žijú. Žijú v normálnom byte. Však takto to začali robiť v Tokiu, tam išli ceny do stratosféry, no tak tam sa robili 100-ročné hypotéky na 100 rokov. To už je zabehnutá vec tieto. A čo sa stalo? 100 rokov budeš, ak to nebudeš deti. Dobre, ale máš nebývať. No, takže tu práve, že toto nám umožní vymknúť sa týmto pravidlám všelijakým. Čo vy hovoríte, to je teraz zavedené pri hypotekárnom financovaní a toto sa nemôže to a vy nie, vy máte malý príjem tu, tak to každý. To má nejaký príjem, 25% mesačného príjmu budeš dávať na splátku. No a keď to bude trvať 50 rokov, 60, 70, fajn. Ale žiješ, ale bývaš. A už proste, a čo sa stane, keď ekonomika týmto by sa obrovsky rozprúdila. Keby sa to stalo 70 000 a viac bytov ročne, to však to ale nie sú len murári, to sú tí dodávateľia, to sú tí ďalší, to čo sa proste nabaluje, celá ekonomika by sa na to začala nabalovať. Ľudia by viacej začali zarábať. A toto je to, čo by nám tu... Neviem, kedy ste naposledy stávali vy,
ale viem, že murárov, elektrikárov, vodárov je na Slovensku obrovský problém dostať. Áno. Všetci sú na západe. Áno, pretože... Tam zarobia trikrát viac. Áno. Tak im tu dáme ten plat, čo majú na západe a všetci sem sa vrátia. A hotovo. Dáme im ten plat. No, plat, ale plat rozhoduje trh. O no nie, práve to, že áno, plat rozhoduje trh, lenže my sme v tiesnej situácii, je to vojna, tam sa zabíjajú, ľudia utekajú. My nemôžeme, my teraz suspendujeme, ak sa povedal, suspendujeme. Znižíme, ponížime, nie, že to proste nebudeme tieto pravidla používať a sme nútení dať taký plat, ako majú na západe. A teraz, keď to budú Slováci počuť, čo? Ja môžem na Slovensku zarobiť to, čo tu zarábam, bum, všetci tu budú, všetci tu budú. Ako ono to myšlienka je dobrá, ale je to moc utopické. Nie je utopické, to sa dá. Práve bolo by to utopické, keby sme nemali tiesnú situáciu. Práve, že toto prídete vy, tu sa dá spraviť preto, lebo sme tiesnej situácie. Všetko, všetky tieto poučky a toto a trhová ekonomika tu nedovolí také platy a toto nie, bum. My potrebujeme morárov a týchto remeselníkov, ktorí ušli na západ, aby tu neživorili, poďte sem a platy sú také. Viete, už paradoxné je, že tu až tak neživoria, lebo elektrikári a stavbári majú pomerne dobré platy na Slovensku. No tak, už to je pomerne hore a... Tak dobre, ale v prípade, ja len hovorím ohľadom tejto... A viete, že problém, že naše stredné školy nevychovávajú takéto remeslá. Keď sa pozriete na jednotlivé kraje, že koľko kraje majú na starosti stredné školy, koľko je elektrikárov, koľko je stavbárov... No ale teraz to by bola aj príležitosť, tie elektrikárske firmy a stavebné firmy už by si začali prijímať učňov. Ale však... nie sú, ale ľudia sa, deti sa nehlásia na tieto školy. No dobre, nehlásia sa, lebo nevidia v tom nejakú budúcnosť. Ale keď... taký dobrý elektrikár aj na Slovensku, pretože zarobí 2-3 tisíc eur bez problémov. Dobre, no ale dobre, teraz to sú tieto veci, ktoré sa dejú mimo tejto tiesnej situácie. Tiesná situácia, ak títo mladí ľudia uvidia, že elektrika tu zarobí toľko, čo na západe, alebo murár, tesár, alebo títo remeselní, povedú, hej, ja idem za murára, ja idem za takého remeselníka, onakého, však takýto plat, ja uživím seba, rodinu, one, idem túto, do učiteľstva. Prečo má zlaté dno? Takže preto je toto, tá obrovská situácia, nieleže výstavba bytov, ale že sa tu rozbehne aj toto, aj to. Učňovky sa rozbehnú, stavebné firmy sa rozbehnú, všetko to bude mať vplyv na celkovo pozvinutie slovenskej ekonomiky. No treba robiť osvetu ľuďom, že remeslo má zlaté dno a že... No tak to oni uvidia, keď uvidia tie platy, čo... Ale že... už vidíte platy. Ale nevidia platy, čo má na západe. Ale platy... na Slovensku. Ja poznám elektrikára, ktorý zarobí 3-4 tisíc eur na Dobre, Slovensku. Dobre, to nie je pravidlo. To nie je pravidlo. Ja poznám elektrikárov, ktorí sú nezamestnaní, no. Napríklad, ja poznám. No tak to je dobre, niekto má nejakú firmu, tak zarobí, ale... Takto keď uvidia, že tu sú platy ako na západe, no tak nebude utekať, si povie, tak mne toto stačí, aby som zabezpečil seba a svoju rodinu. Ale toto sú také okolo toho veci. Podstata je tá, spustí túto výstavu a ostatné sa same nabalí. Takže tieto ostatné veci, to sa same budú riešiť, pretože ľudia budú vidieť, že však teraz zarábame toľko, čo na západe. My nebudeme, všetci sa budú vracať, však okolo 500 tisíc Slovákov je vonku. Keď uvidia, že ja sa zarábame toľko, čo tu, na čo, idem späť. A všetci by sa s radosťou vrátili, tu by nastalo obrovský rozvoj ekonomiky na tejto bytovej výstave, lebo to by sa malo potom cez celú ekonomiku. Ja vidím ešte ten problém pozemky. Napríklad Bratislava nemá pozemky, kde by sa už takéto byty stávali. No tak sa bude stávať okolo Bratislavy. No aj tam je to už dosť vyťažené. Po celom Slovensku však práve to ide, že tam, kde... Ľudia migrujú za prácou. Dôležité, vidíte, že podľa mňa dôležité, aby napríklad
priemyselný park Valeníky pri Košiciach, aby sa tam dotiahol silný investor, či Volvo, BMW, kde sa budú ľudia zarábať 1500 eur, tak potom aj tam sa, a budú sa ľudia vrácať z Bratislavy napríklad, tu sa uvoľní bitva otázka, lebo tí ľudia sa budú vrácať naspäť na východ, lebo tam budú, tam dostanú veľmi dobrú pracovnú príležitosť. Dobre. Najväčšia hlúposť Ficovej vlády, jedna z najväčších hlúpostí, okrem toho, že prádli ako stráky, ako po nebohom, bolo, že postavili Jaguar pri Nitre. Ak by postavili Jaguar tej aglomerácii Michalovce, Prešov, Košice, kde je pomaly pol milióna ľudí a tam by dostali dobrú pracovné pozície títo ľudia, tak tí ľudia by sa zo západu vracali na východ. Áno, to je... Uvoľnili by sa byty tu, tam je kopec voľných bytov na východe, tam je kopec voľných bytov. Problém je ten, že tu v Bratislave nie sú byty preto, lebo všetci idú sem, lebo pracovné príležitosti na východe nie sú. A ľudia potrebujú prácu na to, aby dobre žili. A nepotrebujú robiť za minimálnu mzdu, ale chcú žiť, chcú zarábať 1500 eur, a tak dobre, zaplatia si, samozrejme ten život v Bratislave je drahší, aj nemajú tú bytovú otázku, nemajú vyriešenú, ale zarobia viacej peniazy a vedia si toho... Áno, to je teraz takto. A táto vláda, inak môžem povedať, že táto vláda a ministerstvo hospodárstva rieši tento priemyselný park Valeníky. Ak by tam bol reálne, že silný investor, ktorý zamestná 5000 ľudí, 6000 ľudí, a to plus k tomu máte ešte že stravovacie služby a tam máte upratovacie služby a to máte no, 10 000 ľudí, ktorí sa tam dokáže zamestnať, tak to uvidíte, ako ten odliv ľudí z Bratislavy bude obrovský, lebo ja som tiež v Prievidzi, ja som najradšej, keby som v Prievidzi mohol mať dobrú robotu a byť tam, tak teraz som poslanec, ale tak nebude poslanec do nekonečna. A takisto tí východniari sú tiež lokálni patrioti a chcú na tom východe žiť, preto žiť Bratislava. Presne tak, to je teraz následok toho, ako sa tu riadila ekonomika. Tu, čo sa stalo? Zahraniční investori. Potrebujeme dodiel zahraničných investorov. Našim Slovákom nedajú žiadne daňové úľavy, nič. Len zahraniční. No tak jasná vec. Ale keď začneme dávať tie úľavy daňové, čo dávali zahraniční investori, teraz Slováci tu, veď ja to môžem... Môžem podnikať, no? Toto spravím, takto spravím. A Slováci tu začnú podnikať. A nepotrebuješ žiadnych investorov. Ten stimul, ktorý bol pre Jaguar, bol taký, že ľudia by mohli, že len živnostníci mohli robiť zadarmo 10 rokov. No prosím. Takže toto my napravíme a toto, týmto sa napraví, že začneme sa to bytov vystavovať a tu treba do tých bytov vyrábať. My nebudeme importovať všetko naši... Ale stále znamená, že má ten problém, že Bratislava už nie je miesto na to, aby... Tak sa nebude stavať byty, budú sa stavať byty po celom Slovensku okrem Bratislavy a je to vyriešené. Ale hlavná pracovná sila, hlavné pozície pracovné sú v Bratislave. Teraz, ale potom, keď toto zaviedieme pre našich ľudí, tieto daňové úľavy, tým, že budú podnikať po celom Slovensku, no tak to budú raz firmy ako huby po daždi, pretože to teraz to nemali šancu, teraz to budú mať šancu, ja môžem toto vyrábať, ja môžem okna vyrábať, ja môžem vodovné batérie vyrábať, ja môžem toto vyrábať, tamto vyrábať, a začne po celom Slovensku sa znovu obnovovať naša výroba, naša produkcia, naše stavebníctvo. A toto bude mať, preto bude presne, čo sa stalo po vojne v Nemecku. Tam nemali zahraničných investorov. Celý hospodársky zázrak sa udial bez zahraničných investorov. Pretože dali svojim vlastným Nemcom, dali tieto úľavy, dali tieto financovanie. Ako to spravili? No presne tak, jak navrhujem. Nemecká vláda vydala dlhopisy, Reichsbank dali peniaze a už celé ekonomické hore. Bola iná doba, my sme teraz v Európskej únii. Práve to nepríde, sme v Európskej únii, nebo nemôžeme, ale môžeme, pretože sme v tiesnej situácii. Počkajte, to je úplne iná situácia, napríklad Polsko je úspešné v čerpaní eurofondov na takmer 30%. Počkajte, sekundu. Polsko je úspešné v čerpaní eurofondov na 99%. U nás je to možno 50%. Oni dokážu, vďaka tomu, dokážu vyrábať to isté, čo naši Slováci, o mnoho vlastnejšie, lebo tieto eurofondy idú ľuďom. Nepotrebujete mať firmu, ktorá mi pracuje projekt, ktorý musí dať 10%, alebo neviem koľko percent na to, aby ten projekt spravila. Proste tam to funguje, tam tí ľudia čerpajú. Ak vyrábajú plastové okna, tak modernizujú si linky, aby mohli lacnejšie vyrábať tie plastové okna. Ak vyrábajú pšenicu, alebo jablka, alebo čokoľvek iné pestujú, tak tie eurofondy investujú do toho, aby mohli lacnejšie vyrábať. Ale u nás sa tie peniaze s prepačením pretakajú, a tak to potom vyzerá, lebo idú na tam, potom platíme nejakého Duča, potom platíme nejakého Varehu a neviem komu. A
Preto točíme si tieto peniaze, ktoré mali s ľuďom, ktorí to ako chcete vyvieť, akože my to múdro hovoríte. Len tu je problém, že my tie eurofondy máme a my ich ničo ako máme. A keby to bolo, keby teraz máte nejakého malého sklára v Poltári, lebo však Poltár je známy tým, že robí sklárne, určite tam sú nejaké menšie skláry, keby títo dostali eurofondové dotácie 1 000 000 eur, tak by rozširili tú svoju prevádzku tak, že by zamestnávali ďalších 20, 30, 50 ľudí a už by tam tí ľudia mali robotu a zarábali dobre. A tie poltárske sklárne boli jedné top na svete. Takisto Lednícke rovné, a tak by sme mohli rozprávať o celom svete. O všetko, tak my sme to mali všetko. My sme to mali Smeru, ktorý spravil z toho, že eurofondy sa nečerpali, respektíve sa čerpali len pre svojich, pre ich ľudí, a takým spôsobom, aký sa čerpali. Dobre. A my teraz môžeme vymyslať koleso, my môžeme vymyslať, stačí, aby sme čerpali len eurofondy ako Poliac. Na 35%. Aká je tá reálna šanca? Nulová. A teraz potrebujeme výstavu. Dobre, ako by ste financovali výstavu, dajme tomu 70 alebo 100 tisíc bytov ročne z eurofondov? To nie je reálne, preto je tu preťah. Teraz je stiešová situácia, môžeme tu aj proste preťah a ísť na výstavu. Ale prečo chcete stavať 70 tisíc bytov ročne, keď naša mortalita minus natalita je 1, alebo 0,9? Pretože my v podstate vymierame. Budú mať ľudia, mladí ľudia budú mať kde bývať, budú si môcť zakladať rodiny. To je také... Na Slovensku je dostatok bytov, len sú disproporčne rozšírenie po celom Slovensku. Dobre. Sú v lokalitách, kde nie je pracovná príležitosť. A práve toto je teraz, čo bolo skôr, vajce alebo sliepka? Sme sa v tom kruhovom zastavili. Ako to preťať? Byty, aby mali mladí ľudia, tým pádom okamžite budú mať si zakladať rodiny, už budú mať. Však takto to bolo za komunistom. Mali byty, hneď si zarobili rodinu a už... Byty sú, len sú nie v Bratislave. Dobre, ale to... To je najviac pracovné príležitosti, takže tu už je samozrejme vyčerpaná tá ponuka bytov. Áno, ale ako to naštartovať, aby boli sa pracovné príležitosti všade z toho výstavu, pretože tu budú obrovský dopyt. Ale vy viete stavať byty a nakoniec spravíte to, že byty nebudú mať žiadnu hodnotu. Tí ľudia, ktorí majú byty, už nebudú mať hodnotu. Nie, toto sa postaráme. V Bratislave tie byty nemôžete stavať, lebo nemáte kde. Tu sú pozemky, slovenské pozemky, že v Bratislave nemá sa tak na žiadne parce. Dobre. Čiže nemáte na akých pozemkoch to stavať. Museli by ste kupovať predražené. A keby začnete vykupovať pozemky v Bratislave, čo sú vlastne to majiteľov okolo Bratislavy, tak by pýtali nekresťanské peniaze, lebo však by vedeli, že to je. Áno, však poriadku. Vy narážate na veľa vecí, ktoré treba mať veľmi kontextuálne. Nie je to, že teraz im stavať 75 tisíc bytov. Práve že potrebujeme tu potrebujeme. Tu máme vojnu vedľa. Potrebujeme pre našich už len tie 3 000 týchto čo sú v sirotincoch, majú tu obrovská potreba a je to zablokované. Týmito, oni to majú tu, tam majú hej, tam pokupovali 10 bytov, 20 bytov, prenajem, proste je to preťah, my to potrebujeme preťah, pretože sme v krízovej situácii, sme v mimoriadnej situácii a to takto pretneme a tým pádom hneď začneme aj podporovať našich podnikateľov týmito daňovými úľavami. A to začne sa hýbať celá ekonomika, lebože ako je, nezačneme by to výstavo, pretože musíme toto a toto riešiť. Nie, pretneme to, ideme začať by to výstavo a ostatné sa začne na to nabalovať. Ale pán, pozrite sa na to. Sú regióny, kde je obrovský odliv ľudí. Obrovský. Áno, pretože sú tam není podnikateľ, ale ja práve toto hovorím. Začneme podporať našich podnikateľov, iba našich podnikateľov. Žiadny Jaguar, žiadny, iba našich podnikateľov. A naraz, keď tí podnikateľ dostanú podporu, tam začnú vyrábať všetko. V týchto regiónoch, kde ľudia odchádzajú. Keď tam budeš podnikať, takéto úľavy máš, tam hneď firmy, jedna firma, druhá, tretia, štvrtá a naraz. Ale viete, čo sa bude diať, keď spravíte úľavy napríklad v Medzilaborciach, tak všetky bratislavské firmy sa prepíšu do Medzilaboriec. Všetky budú síce sídliť v Medzilaborciach, ale budú podnikať tu. Ale však to sa dá odhaliť. Ako to odhalíte? Tak dáme sídlo tam. Tak firma, vy ste Medzilaborciach, ukážte, čo tu vyrábate, koľko ľudí zamestnávate. Robíte poradenstvo. Tak to je vtedy švindel, bum. Ale poradenstvo? Poradenstvo švindel. Pretože je tu tiesnová situácia a poradenstvo, ak si nechúbujú radi. Ste súdny znalec, je to určitý typ poradenstva. No. Ste tu súdny znalec z oblasti stavebníctva. Sídlite tu, v Bratislave máte vysoké dane a v Medzilaboriec sú uvoľnené dane. No, tak si predstavte sídlo do Medzilaboriec.
Dobre, a teraz sa im príde kontrola. Koľko práce robí medzirábočia? Nič, v Bratislave, no tak... Ale ako môžete trestať na človeka, ktorý dostal, síce zvedie laboriec, ale tak má nižšiu cenu, tak si ho ľudia objednávať v Bratislavi. Toto sú také... Ale žijeme na Slovensku, musíte rátať s tým, že áno, teraz, ale tu by jasne je o to, čo tu ide, že on, keď máte zákazov v Bratislave, tak sa tam pekne preregistrujte. Proste to sa dá. Ale prečo to musíte niekomu prikázať? Ako môžete prikázať? Pretože toto je tiesňová situácia a my nebudeme tolerovať takéto švindle. Toto je švindle. Je jasné, že vám išlo o to, aby ste dostali daňové úľavy. Vy tu v medzilaborce nemáte žiadny zákazníkov. Všetko je v Bratislave. Zruším živnosť v Bratislave, založím o medzilaborciach. Dobre. Ale budem robiť zákazníkov v Bratislave. Tu sa jedná o výrobné kapacity. Vyrábaš, dáš poradenstvo zubu, to není výrobná činnosť, nemáš žiadne daňové úľavy. Chceš založiť výrobnú činnosť, vyrábať niečo, produkovať, fajn. V medzilaborciach tam máš, si postavíš, robíš a nie takéto švindle, o ja som poradenská služba, hovno, nič, žiadne úľavy nedostaneš. A takto iba ľudia, ktorí produkujú niečo ozajstné, hodnotné, niečo vyrábajú, čo sa dá chytiť do ruky, tí budú pozvím tú ekonomiku, nie poradenstva. Poradenstva, hovno, môže, chceš niekomu radiť, tak mu poraď, ak si nevie sám poradiť. A keď mu neporadíš, on si poradí sám. A o toho, bullshit, toto práve nám príde sa Ruska, bude takéto poradenská firma, za poradenstvo učujem 100 000 eur. Hodno spravil je to podvod, švindel, on by sa 100 000 eur, 50 000, zase to je odrb to. Takže, ale čo sa tu stane? Tie výrobné firmy, on tam musí niečo vyrábať v tých medzilaborciach. Čokoľvek je treba na dodávku na bytovú výstavu. Však tu, keď sa pustíme do 600 000 bytov, to nepostavíme za jeden rok, ale masívnu bytovú výstavu, aby sme sa dostali na európsky štandard, však toto bude tu treba obrovské proste dodávky na tieto stavby, rôzne veci. Tam sa môžu sa dať vyrábať okna, lacnejšie než v Poľsku. Toto sa... A proste... Viete, by stalo peniazy postaviť linku, ktorá bude vyrábať okna lacnejšie ako v Poľsku? To tak... sú extrémne šialené peniaze, ktoré by ste museli do toho investovať. Podľa v Poľsku sa vyrábajú veľmi lacné okna a na Slovensku máme veľmi kvalitných výrobcov, okien už teraz. Veľmi kvalitných výrobcov. No tak dobre, máme výrobcov, dáme som dať taký príklad. Nechcem menovať tie firmy, lebo však som politicky činná osoba, ale ja viem len o štyroch firmách. No tak dobre, tie firmy majú viac zákazov, budú zamestnávať viac Slovákov. No to len napríklad o oknách, no ale tam sú spústu iných vecí, ktoré... Nezabudíte, že bude... sa sem báli lacný tovar z Číny. No tak dobre, povieme, keď sme v tiesnej situácii, budeme používať výrobky našich výrobcov. Sme v tiesnej situácii, preto nebudeme púšťať, čo my tu vyrábame, my tu dáme prednosť tomu. Ak niečo nevyrábame, tak dobre, prineseme to. Ale ak niečo vyrábame, dáme prednosť našim výrobkom. A takže sa to nezastaviteľne, aby tu išla hore celá ekonomika. Všetky tie kraje, čo sú teraz vyľudnené, no tak tam budú firmy proste rásť, ľudia sa tam budú musieť prisťahovať, aby tam budú môcť bývať a takto sa naštartuje celá ekonomika. A to sa začne ako bytovou výstavou a z toho sa bude nabalovať ďalej. Preto tak dôležité spustiť túto bytovú výstavu a to sa potom samé už s odrvačnosťou... Ale dobre, spustíme bytovú výstavu, tak začneme stavať byty, povedzme, v Rimavskej Sobote. Všade, aj v Košiciach, aj v Rimavskej, proste všade, kde ľudia majú nedostatok bytov. Ale dostatok bytov... Ale bytov je v Bratislave, v Košiciach. A možno v Trnave, ale najmä Bratislava a Košice. Bratislava už nemá kapacity, nemá pozemky na to, aby uvoľnila nejaké pozemky na stavbu bytov. To sme sa dohodli. Dobre, že poradku. V Bratislave stavať byty nebudeme. Dobre. Košice sú na tom tiež veľmi obdobne. Tak okolí, kde ľudia potrebujú bývanie a tam sa bude stavať. Tu však... Ale ľudia potrebujú bývanie najmä v Bratislave v Košice. Teraz, sredo, tak áno, pretože tu sme zlikvidovali našich vlastných podnikateľov. Nedávame tie daňové úľavy, čo sme dali
Jaguaru, ale teraz sa to otočí. Iba našim podnikateľom budeme dávať, iba našim výrobcom, iba výrobky našich výrobcov budeme používať pri týchto stavbách, čo bytovej výstavbe. Takže tu bude obrovský dopyt po našej výrobe tu naskočí. No o to je, že to sa začne nabalovať. Teraz... Ja by som veľmi rád podporil túto idú, lebo mi to príde príliš utopické. Jaké utopické? To sa stalo však, keď Nemecku po vojne. Ale nemôžeš porovnať z decimované Nemecko po vojne, kde bol úplne rozbombardované mesta. Ale však toto je práve, že tam potrebovali byty. Lebo tam z východnej Európy vyhnali 6 miliónov Nemcov z Československa, z Polska, Maďarska, z Rumunska vyhnali. Takže oni mali boli také situácie. Tu mali 6 miliónov bezdomovcov, ale navyše oni mali zbombardované všetky mesta, tu mali ešte milióny svojich vlastných nemeckých bezdomovcov. A teraz ako to začali robiť? Tam bola obrovská nezamestnanosť. A teraz keby sme tieto argumenty použili, no moment, my nebudeme tu stavať byty, však ľudia tu nemajú... Dobre, ale vy nemôžete porovnať Slovensko, ktoré je pomerne v stabilnej situácii, nemáme rozbombardované mesta. Ale to, čo spravili s našim priemyslom, či to zlikvidovali bombardovaním, alebo týmto rozkradnutím, podstate tá, že zlikvidovali. Ale byty tu máme, hej? Niekde máme, ale nemáme dostatok. Tu nie je dostatok. Musíme sa dohodnúť, nemáme dostatok bytov v lokalitách, kde je najviac práce. Áno, ale prečo je tu najviac práce? Pretože len tu sa investuje, v týchto. Len tu sú zahraniční investori, ktorí dostávajú... Ja neviem, v Bratislave je jeden veľký zamestnávateľ Volkswagen. Áno. A nie sú nejaké veľké zamestnávateľe. Tu je len to, že tu viacej peňazí, preto sa tu viacej točí, viacej tu viete. Vy tu vytvoríte stále s kebabom, tak vám zarába, lebo je tu veľké... Áno, to je teraz, toto sa nám dostali, ale toto sa dostať von bude tak, že... Donesete veľkých investorov do lokalit, ako napríklad Košice Veľký park, keď vám príde veľký zamestnávateľ, ktorý zamestná 5000 ľudí, na plus pridružené práce. Ale na čo jeden zamestnávateľ? Čo keď bude mať tisíce našich, tu sa objavia tisíce firiem, presne ako v Nemecku. Ale neobjavia sa. Ako keď im dáte daňové úľavy. Viete čo, to postaviť jednu veľkú fabriku, postaviť halu, a postaviť jednu základnú halu na ani nie potravinárskú výrobu, stojí okolo 100 000 eur, len základná hala, bez techniky, bez všetko. Ak to je len skladová hala, ak vy potrebujete nejakú výrobu, potrebujete elektroinštalácie, potrebujete stroje, priemyselné stroje sú jedne z najdrahších strojov na svete, lebo nemajú konkurenciu. Ale my čo spravíme, to je to isté, čo Nemci. Vydáme dlhopisy, národná, dáme to Národnej banke, oni si to zapíšu ako svoje aktíva, na takýto aktív vydá nám peniaze, koľko chceme. Takto to bolo robené, takto sa to robí. My nebudeme čakať Európsku úniu, chcete postaviť halu za 100 000, chcete za drahé stroje, tu máte, bum. Ale nie že tak, že... To je aj prieskum trhu, že čo treba vyrábať, čo je nedostatočné. No však áno, čo my potrebujeme, áno, toto je dobré. Či to dokážete vyrábať lacnejšie ako konkurencia, ale ste konkurencia schopní. Možno nedokážeme vyrábať lacnejšie, ale si to budeme vyrábať my a to bude v ekonomike. Krúžiť tie peniaze, nepôjdu do Číny, nepôjdu do Japonska, ale tu budú krúžiť. Ale o toto je to naštartovať, alebo teraz, čo vy tu hovoríte, a to sa im, áno, to je, teraz je taká situácia, že tu máte také Európska únia, toto povedala, hentopo, a toto sa nedá, a toto sa nemôže, však preto Boris Kolár nepostavil 20 000 bytov. Ale keby urobil toto, však ja, keby na mňa nezabudol, ja by som povedal, pán Kolár, urobte toto, však si tu, kde sa to spraví agentúra, ktorá vydá tieto dlhopisy, národná táto národná banka, on si to zapíše ako svoje aktíva a ideme stavať nie 20 000, 70 000 bytov ročne. No. A by to bolo, ne? Tu je, no, to je vole. 75 000 bytov ročne, zoberte si, že to je, keď minimálne dvaja by boli v tom byte, to je 140 000 ľudí ročne, hej? No, by mali nový byt. Za 2 roky by to bolo koľko? 280 ľudí by mali nový byt. Keby tento trend trval 4 roky, tak tu má byt, nemáš skoro žiadnu hodnotu. Ale prečo? Jakú hodnotu? Však tie hry majú hodnotu. No nemajú hodnotu, lebo cena sa určuje podľa dopytu. Dobre. Keď bude dopyt... Pre neho to tam býva.
Pre to detsko, čo bolo v detskom domove a nemal, rodičia boli bezdomovci a dobre, teraz to vieme, riešiť, to vieme riešiť úplne inak, ale teraz zoberte, že vy zoberte hypotéku a kúpite si konečne byt, že zarábate nejaké peniaze a teraz štát povie, že ideme postaviť, ja neviem, 300 000 bytov za priebehu 3 rokov alebo 4 rokov. Stane sa to, že vy ste zobrali hypotéku na byt, ktorý mal 70 000 eur, alebo dobre, nech sa to ľahko počíta, 100 000 eur. Lenže my postavíme 300 000 bytov, tak váš byt bude mať hodnotu 30 000 eur. A čo majú potom ja bývať? 100 000 hypotéku za byt, ktorý mal hodnotu 30 000. A vy teraz dostanete sa do zlej situácie, nebudete mať robotu, budete chcieť predať ten byt a splatiť tú hypotéku a splatiť 30 000 a 70 000 budete musieť stále platiť. Vy pokrivíte trh. Nepokrivíte trh. Ľudí, ktorí si kúpili za hypotéku peniaze. Je to naše pokrivíte trh, lebo... Áno, pokrivíme trh pre tých úžerníkov, áno. A nie si všetci úžerníci. Ale tu sa jedná práve, že tu ide o to, aby sme tu naštartovali ekonomiku a presne čo, keď urobíme to, čo sme urobili v Nemecku, tak toto bolo. Aj tam mali hypotéku, ktorú mali zbombardovaný. Ekonomika sa naštartuje po vojne, ak skončí vojna na Ukrajine. Tam bude treba presne stiahnuť okna, tehly, stavebný materiál, lebo je zničená tá Ukrajina. A tam pôjdu aj európske peniaze. A to je príležitosť pre našich stavbárov, podnikov. No ale tu je bieda, tu je mizeria, my ideme sa... Nie je to úplná bieda, pán Lansky, nie je to úplná bieda. Úplne nie, ale... Ja som pocestoval Európu, ja som bol v Srbsku, ja som bol v Ukrajine, ja som bol dokonca v Charkove, presne pre tú budovu, ktorú zbombardovali Rusy. A tam bola bieda, tam ľudia mali 3 roboty, aby vôbec prežili, aby zaplatili nájom, aby vôbec mali čo jesť. No však tu je taká bieda, že... A v Srbsku leto, až to nie je taká bieda, bieda je na Ukrajine, bola na Ukrajine, a teraz tam dojedná som na bieda. To je sa, keď máte nejaký štát, kde ľudia, kde čas ľudí systematicky, rok po roku, pácha sociálne samovraždy, že oni sa viac boja žiť, než zomrieť. Smrti sa nemajú strach, ale žiť majú strach, tak preto radšej spáchajú sociálne samovraždu. To znamená, že je tu nejaká bieda. Tu sú sociálne samovraždy. Ale dobré, v porovnaní s inými krajinami. Dobre, čo sa mi bude porovnávať so Zambiou, alebo... No, s Ukrajinou. Alebo s Ukrajinou. Ostačí s Ukrajinou. Tu teraz čo bude, my sa nemáme tak zle ako na Ukrajine, tak dobre, nech len skáču pod vlak, však čo? Ja nehovorím, že majú ľudia skáčať pod vlak. Skáčeme na všetko. Tu treba naštartovať slovenskú ekonomiku, aby sa celoplošne začali tu vyrábať, produkovať naša výroba, naša produkcia, naše stavebníctvo. A ak to pokriví trh niekomu, nech to pokriví, ale naše hospodárstvo ide. Ale to je ide trh pre našich ľudí. Lebo ešte raz vám poviem, keď vy si zoberiete hypotéku na byt, ktorý stojí 100 tisíc a vy keď postavíte teraz 30 alebo 70 tisíc bytov ročne, tak ten váš byt za 4 roky bude mať hodnotu 30 tisíc, lebo bude prebytok bytov. Takže radšej necháme tí 30 detí v sirotincoch, nepostavím byty, nech žijú v sirotincoch ako siroty, hoci majú deti. Ja nehovorím o tom, že nemáme zachraňovať ľudí, ja hovorím o tom, že racionálne, aby sme povedali, postavme veľké fabriky na východe, ktoré zamestnajú 5-6 tisíc ľudí. Na čo veľké fabriky? Spýtame sa našich podnikateľov, čo chceš vyrábať, čo chceš produkovať. Tu vám ja poznám plno. Ale vám vysvetlím, že postaví jednu takúto fabriku, nie zadarmo. Jedna sendvičová hala len ako sklad stojí 100 tisíc a to je 100 tisíc len na základe. Národná banka nám dá, koľko peniazí chceme. Komu nám? No tak spravíme tu nejakú agenciu, ktorá vydá dlhopisy. Národná banka si dlhopisy zapíše ako svoje aktív a národný aktív vydá potrebné množstvo peňazí. Miliardy, milióny. Komu? Tým podnikateľom, ktorí to chcú stávať. My žijeme, my máme euro, my sme v eurozóne. Áno. Nemáme, že máme korunu, že môžeme si... Nie eurozóne, však práve to, že naša národná banka na základe aktív môže emitovať, spraviť emisiu euro. Však to je tá krása, že my má, že toto teraz treba využiť, zatiaľ sme v tejto tiesnej situácii. Je to utopia, čo je... Nie utopia, to sa dá, to je vec vôle. Nie, moc utopicky to riešite. Nie, ja chápem, že vy máte dobrý záujem, ale nie sú tam domyslené detaily. Vám sa to veľmi rýchlo zvrhne a nakoniec to vznikne úplne veľký jeden myšmaš z toho. Jak by sa mohol zvrhnúť, keď tu sa... To sú peniaze, si len dosť tam, tam je bytstvo. Ako sa to môže zvrhnúť? Že sa budú kúpať
znamená teda z Číny, z Polska? Nie, tak však to uvidíme hneď, že prečo kúpiť batérie z Číny. Lebo vy keď máte postaviť fabriku, tak to trvá minimálne rok a stojí to také obrovské prachy a keď nabehnete do tej výroby, tak ja mám jednu vlastnú firmu, viem čo to je, keď na vychytaní mohy tým bol problémy, akože ja nepresvedčajte o niečom, čo nemám. Dobre, ne, áno, teraz takto, pretože ste nemali prístup peniazovi, vy ste museli ísť čo, cez eurofondy, alebo jak? Aké eurofondy, vlastné prostriedky? Áno, vlastné prostriedky a proste... A vidím, koľko peniazí a úsilia dostávam a stále nemáme vychytané muchy a stále to... A vy teraz chcete konkurovať s nadnárodnými firmami, ktoré vyrábajú, produkujú, majú optimálne... Ale nie, práve systémy. To, že pri výtore výstavbe my sa môžeme vykašľať na konkurenciu. My si budeme vyrábať pre seba, naplňať naše potreby. Logicky, že budeme naplňať naše potreby, nebudeme naplňať niekoho iného, keď ideme stavať byty, keď chcete stavať byty. Ale tie materiály, vy nemôžete povedať, že berte materiály len od tohto výrobcu. Budeme musieť povedať, pretože ináč to ale nefunguje. Teraz to nefunguje. A teraz vám asi poviete, že dobre, tak ty Jožo, ty budeš teraz vyrábať tehly, ty Fero budeš vyrábať okná a ja ti dám zákazky, ale... To nemôžete v trhovom hospodárstve, nemôžete to práve, že... Už sme tu mali komunizmus a vy ste skrytý komunizmus, však vy ste žil v Amerike. Tu máme ale teraz to, že tu treba obnoviť naše hospodárstvo, posbytovú výstavbu a tu nabehneme na ten systém, čo bol v Nemecku po druhej svetovej vojne. V Nemecku nebol zavedený komunizmus. Ale my nemáme vojnu, my nie sme vo vojnej stave, my nemáme zbombardované... Tie opatrenia ešte nemáme, ale sme v podstate naše... Naši priemysel, naša výroba, naša produkcia je ako keby bola zbombardovaná. Ale sa vás chýta, nerozprávajte mi o tom, že Nováčske chemické závody alebo túto Duslo Šala alebo Slovna tam je zbombardovaný. Nie, ale Palma napríklad. No Palma, viete, kto kúpil Palmu? Áno, no však no. Je zvyklý, to je ako... A to ju kúpil, no viete, však... kto ju kúpil. A to je ako keby... Slavia Kapitál. Áno, však toto hovorí, toto... To sú resne... Preto dávam príklad Nemecka, tam bolo zbombardované a tuto je to horšie. Ale je to zlikvidované. Či to bolo zlikvidované? Firmy, ktoré fungujú v Nemecku, nefungovalo nič, to boli na kolenách. Tam jedne Hugo Boss, čo šil oblečenie pre SS-ákov a Wehrmacht, tak tie fungovali a Adidas fungovali. Ale ja dávam tento príklad, že je to možné bez zavádzania komunizmu. Nemecku nezavedli komunizmu, ale opatrenia. Nie, opatrenia. Ty budeš teraz robiť tie, ty budeš robiť okná, ty budeš robiť dvere, ty budeš robiť batérie, ty budeš robiť sanitu. To tak nefunguje. Ale máme verejné obstarávanie. Áno, teraz. Ale preto hovorím o opatreniach, ako boli v Nemecku po vojne. Tam sa nezavedol komunizmu. Ale nemôžete porovnávať pre Boha. Môžeme, musíme porovnávať. To Slovenskom, ktoré je... Musíme porovnávať, pretože tej situácie, naše výroba, produkcia je všetko zlikvidovaná. Ale nie na následku. Tu máme kopec šikovných výrobcov, máme kopec šikovných podnikateľov, ktorí vyrábajú, nehovoríte, čo máme zlikvidovanú. Ale bolo to viacej. Áno, vďaka Mečiarovej, jeho privatizáciám sa tu zničilo veľa šikovných podnikov, ale to nie je naša vina, nie je to vina Európskej únie, sme to sami zničili. Máme tu samozrejme ale teraz veľa nových šikovných mladých podnikateľov, kreatívnych. Dobre. Máme tu ITčkárov. Poriadku, viete, toto je ten problém. Nemôžeme sa vrácať pre vás 70 rokov dozadu a začať robiť stavebníctvo. My sa musíme posunúť do budúcnosti. Ale veď tu potrebujeme byty. Máme 3 tlačiarnie, však môžeme... Ale potrebujeme byty, ktoré sú okamžite potrebné. Ale byty potrebujeme tu, v Bratislave, byty potrebujeme v Košice, byty potrebujeme v Trnave. Ale nepotrebujeme byty v Medzilaborciach, Poltári, v Rimavskej Sobote, Revúce. To decko, tie tisíce detí, ktoré sú v týchto detských domov. Nechodí s týmito emočnými návrhami. Nie, ja poviem, im nebude vadiť, kde ten byt bude stať, ale bude s mamou a otcom. Ale tých bytov v Revúcej, v Rimavskej Sobote a neviem, kde... Prečo teraz je okolo 3000 detí v týchto sirotincoch? A máme tu plno bytov. Lebo možno ich rodičia nepracujú. Áno, sú bezdomovci, nemôžu splácať, nemohli splácať hypotéku, nemohli splácať nájomné, alebo dom bol predaný, vyhodili na ulicu, proste rôzne príčiny, ale preto im dajme im tie byty. Ale vidíte, teraz ale máme byty. Ale hovoríte, že nerobia. Vy hovoríte, že sú bezdomovci. Nie, že nerobia, sú bezdomovci. Robia, nezarábajú tak, aby si mohli dovoliť kúpiť byt. No. A tak ako kde sa chodia obliezať, kde chodia... Však sú bezdomovci. Napríklad pri Poluse, čo tam boli tie garáže,
Ja som osobne stretol chlapca a sa pýtam, čo tu robíš, lebo tam boli bezdomovci. A že môj otec tu býva. A ty kde bývaš? No ja bývam v ústave. A chodil normálne na návštevu svojich rodičov, oni boli bezdomovci. A toto sú okolo 3000 detí. A to bolo, že pracoval? Tak robil príležitostnú prácu. To znamená čo? Neviem čo, ale proste nemá dosť... Ale tady sa, či nebol drogov závislý, alebo či nebol alkohol, alebo... Neviem, čo robil, ale viem, že... No, ako brátu paušálne, podľa jednoho prípadu, bez toho, aby ste zistili detaily toho prípadu, mi príde veľmi povrchné. A ja samozrejme, ja som za to, aby sme pomohli ľuďom, ale keď sa ten človek dostal do tej núdze vďaka svojmu konaniu, že bol závislý na automatoch alebo na drogách, alebo bol alkoholik. Tam bolo stáva. Milión vecí, ale takto keď spravíme, že... Ale teraz zoberte si, že vydáte takýto byt nejakému, teraz nechcem nikomu urazdiť, ale feťakovi, tak čo spraví, že vám rozbije ten byt, popredá tam nábytok, spraví tam ešte, nebude tam bývať piko, alebo čokoľvek, akože, pán Vásky, treba opatrne. No jasne, však takýto kriminálnych prípadov. Ale ako viete, že ten človek, no, však sa, to sa kriminálny prípad? Uvidí sa to. No, keď sa skončil v domove alebo detskom domove, tak asi jeho rodičia neboli úplne čestní, tak asi im to sociálka zobrala pre niečo. Nie, zobrali preto, že nemohli dať strechu nad hlavu tomu detsku. No, preto, áno. Nebol by som si úplne tak istý v tomto, ale dobre však. Tieto veci sa stanú, ale väčšina sú takí, že proste mal úver, nemohol splácať, prišiel obyt, bytová mafia, to sú väčšinou takýto prípady, sa nájdu aj peťací. Väčšinou, ale áno, tak toto sú problémy. Sa nájdu, ale práve to začať riešiť tak, že tu máte v dispozícii byty, budeš feťák, no, tak jasná vec, tomu detsku sa povie, povie sa, tvoj otec je feťák, tuto si bývaš, tak ideš späť do detského domova. No, ako vidíš, že to nie je teraz? Ako vidíš, že to nebolo teraz? Ako vidíte, že to tam nebolo v týchto prípadoch, ktoré hovoríte? No, ten prípad, čo ja osobne som toho chlapca poznal, ja som potom s tým rozprávateľom, prečo si je bezdomovec, on zarábal nejakých, tiež mal robotu a jeho manželka má robotu, jeho manželka ochorela a potom z jedného platu už neutiahli platiť nájomné. Ale však sú sociálne byty. Nedali mu. Však toto je ten problém. No napríklad, prečo tie sú aj sociálne byty? Sú sociálne byty, ale vám to nedajú. Sú. Tak sociálne byty sa dávajú. Dávajú sa, keď príde sa dostane na čakací zoznam, no budete čakať. Plno bezdomovcov čaká na sociálne byty. Ja osobne tam poznám, už čakajú 7 rokov. No tak možno by si 8 rokov, 10, možno skôr si zomrieť, než sa dostane na neho byt. Sú sociálne byty, ale nie dostačujú prostredie. Sú. Táto debata nevedie nikam. No dobre, no nič. Dobre, čo ja som chcel, to... Áno, lebo tu sa... Čo chceme do kolečka, tu sa... Začal by nervózne, lebo sa neposúvame. Ideme, akože čo bolo skoro, vajce alebo sliepka. No, sme sa dostali do tohoto. No ale dobre, o čo tu ide? Že by ste vy prišli s týmto fantasmagorickým návrhom a aká bude reakcia tých? Vašich, alebo... Ale, pán Lansky, ja s tým nemôžem prísť, lebo ja som sám s tým neistotožený, čo hovoríte. Dobre, tak vidíte, potom, dobre, no, nič. Tak ja som, čo som chcel spraviť? Ja som chcel, aby táto vláda, alebo áno, táto vláda, to som chcel ešte... No, začala s bytovou výstavou. Takže jasné, že... Toto by neprešlo, ako odborník. Pre mňa to nedáva, pre vás, čo hovoríte. Ale aj pre ostatných, ani s týmto by to neprešlo. Pre mňa je prioritou doniesť pracovné miesta pre ľudí v regiónoch, kde je dostatok bytov. Toto, čo vy zase hovoríte, toto by sa dalo povedať, to je aj stanovisko Sasky. Robíme na tom, aby sme presne na východe spravili veľký... No ale keby ste prišli s týmto, že... Idem teraz, vydajme tu opisy, zoberiem peniaze a... No, prosím, to určite nie. Nie. No, takže u nás to nepochodíte. Takže budeme musieť, ja som myslel, že túto pán poslanec to spore, takže dobre. Dobre, takže to nepôjde to spraviť, tak čo musíme spraviť? Musíme to spraviť my. Musíme čo spraviť? Spraviť si voľby bez politických strán. To len pre týmto, pre vás hovorím. A čo bude prvá vec? No tak toto bude prvá vec. Vydáme
dopisy. Pozrieme to Národnej banke Slovenska, Národná banka Slovenska na takéto dopisov vydá peniaze, my nebudeme zoberieme a začneme s masívnou bytovou výstavbou. Nie, to, takto sa to robilo v Nemecku. Tieto opatrenia, zopakujeme opatrenia pohľadného Nemecka. Nemecko bolo zbombardované a zničené. No tak dobre, ale my tu máme čo? My tu máme zhumplovaný bytový fond, kde treba podľa odborníkov okolo 500 až 600 tisíc nových bytov tu treba. Tu treba 600 tisíc nových bytov. Pán Macký, no. Ktočíme sa v kruhu, je už 4 dobre, hodiny. Takže budeme to musieť. Ľudia, žiadna politická strana nie. Ja som si robil dať, že toto bola nádej. Politická, to bola jedna politická strana, ktorá by ešte to zachránila. Takže nezachráni nás. My sa musíme zachrániť sami. Takže žiadny opakovanie nemeckého hospodárskeho zázraku sa tu nebude diať, pokiaľ tu budú vládnuť politické strany. No. Takže tak. Veľká vďaka, pán poslanec. Takže tu sme sa dohodli s pánom poslancom, že on toto navrhne Borisovi Kolárovi. No minimálne poviem, že takýto návrh je od pána Vaskyho. Takéto návrh je. Mám záujem sa stať. No, že povie si, že tu vydá nejak, správa sa tu nejaká agencia, vydá dlhopisy, tieto dlhopisy zoberie. Počkaj, to ja poviem tak, že pán Vaský má nejaký návrh na byty a že teda nech sa spolu stretnete, lebo ja do tohto nechcem. Ja? Aj, tak dobre, takže stretnúť sa chceme. To, tak vy na financovanie, sa mali stretnúť, no. Vy, ja. Aj, dobre, takže vy mu to nebude vysvetľovať. Nie. Dobre, tak. To sa takto dohodli. Tak uvidíme. Tak si potom ešte zavoláme telefónom a dáte mi potom feedback, že čo hovorí. Že Stradavarského, tak v poriadku, Stradavarského. Tak, dobre, tak sme dohodnutí s pánom poslancom. Ďaká. No idem zavolať pánovi poslancovi Žiakovi, či už Borisičkovi, Koláčičkovi, či už odovzdal môj odkaz. No. No haro, zdravím pán poslanec, tu je na telefóne Vasky. No ako... Dobrý. Ako to dopadlo s pánom Kolárom? Bol som za pánom predsedom, spýta, že či by mal priestor sa s vami stretnúť, ale že nie, že nebude sa s vami stretávať. No tak zde je streja, je dobré, tak... Som v tejto veci, tých bytov, čo sme sa bavili, ale že nie, že nebude sa s vami stretávať. Tak nie, že stretávať, ja som len raz sa s ním si stretnúť, ale... Dobre, no, tak... Takže nie, nebude sa s vami stretnúť. Dobre, takže tak, dobre, no. Dobre, veľká vďaka za vašu ochotu, ďakujem, do počutia, dovi. Dnes vám řeknu, že Češi potřebují humanitární pomoc. Včera se na mě obrátil další člověk, obyvatel Prahy 1, protože ztratil bydlení a stal se z něho bezdomovec. Jedná se o člověka v invalidním důchodu s trvalými zdravotními následky. Až dosud platil nájemné 13 000 korun měsíčně za 30 metrů čtverečních, 2,5 tisíce korun měsíčně, voda a elektřina. Počítali se i na pronájem ledničky, smlouva na dobu určitou. Teď mu pronajímatel dal okamžitou výpověď, protože nabírá Ukrajince, kteří mu zaplatí víc. Spousta českých lidí se nyní ocitá na dlažbě a budou z nich bezdomovci. S pánem jsem včera po telefonu prošel celou Prahu. Na radnici Prahy 1 mu vystavili potvrzení, že nesplňuje nárok na sociální bydlení a na magistrátu mu zatím taky nepomohli. Ve čtvrtek se má vystěhovat, kam tohle zajde. Jak můžete pomáhat cizím, když nepomůžete vlastním? Na ulici pána nenecháme. Vyhlašuje poptávku po bydlení pro Čecha, který se v důsledku války na Ukrajině stal bezdomovcem. Zatím ještě nezapáchá, nebydlí na ulici, vystěhovat se musí ve čtvrtek. Posílejte mi do zpráv tipy, kde by pán mohl bydlet. Češi, Moravané, Slezané, Slováci, Poláci, Romové, tohle je naše země, patří našim lidem a musíme si pomáhat. Jeden jediný občan naší země nesmí skončit na ulici kvůli válce na Ukrajině. Řekněte to těm, kteří posílají peníze na Ukrajinu, ale utrpení vlastních spoluobčanů nevnímají. Obracejte se na mě všichni z celé republiky, kdo přijdete o bydlení. Pomáhejme si, sdílej to dál.